Ste náročnejší a neuspokojíte sa s priemerom? Lukratívna adresa Borovicový Haj, nadštandardný penthouse s obrovskou terasou, stála bezpečnostná služba, vrátnica a vnútroblok. Rád vám ho osobne ukážem. Penthouse sa nachádza na 4. poschodí zo 4. Má komplet presklené všetky izby a ponúka okrem úžasného panoramatického výhľadu na Košice aj celodenné slnečné svetlo. Disponuje úžitkovou plochou 77 m². Má 3 izby, 2 samostatné kúpeľne, práčovňu z WC a k tomu podlahové kúrenie. Terasa má neuveriteľných 62 m² a východ z každej izby. Ponúka sedenie, miesto aj na výrivku a celodenné slnko. Ak vás tento penthouse očaril, ozvite sa, spolu si vychutnáme tento byt a výhľad na Košice z tejto terasy.